Jesenná balada z hôr. Čože na tých stráňach v diali, plameňom jasným horí? Pastieri ohne rozdúchali a uzblúkli celé hory? To lístie jarabín a bučín na jeseň červenie. Prečo však? Prečo krvou blčí, ako krv červené je? Je to krv, ktorá dávno z žily vytrskla zbojníkovi, keď pandúri ho postrelili a on vykrvácal v krovi. Zarastli trávou, vyšľapané partizánske chodničky. Jedným z najušľachtilejších ľudských snažení je úsilie o spravodlivosť a jedným z najzákladnejších práv človeka je aj právo žiť v slobodnom akomkoľvek zriadení. Slovenské národné povstanie dokázalo zmobilizovať tisíce ľudí, ktorí boli presvedčení o správnosti svojho konania a vedení túžbou po slobode a spravodlivosti, čelili nielen početnejšej, ale aj skúsenejšej a lepšie vyzbrojenej nemeckej armáde. Ľudstvo akoby malo krátku pamäť. Vidím to len ako nedávno, čo boli zničené mesta Varšava, Stalingrad, Dražďany, Berlín, Hirošima a Nagasaki a množstvo ďalších miest a dedín zrovnaných zo zemou, najmä na Ukrajine, v Poľsku, v samotnom Rusku, rozbitý a vyhladovaný Leningrad. Ale aj v našej zemi máme pamätníky fašistických zverstiev. Obrovské množstvo vyvraždených nevinných ľudí, Židov, antifašistov, hitlerových koncentračných táborov. To je tichá záhradka, na ktorej spať by chcel. Mier, to sú nežné púpetka, bzučanie malých včiel. Vážení občania našej obce, členovia základnej organizácie, milí hostia, na záver dnešného spomienkového stretnutia vám v mene výboru základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a zástupcov našej obce ďakujem za účasť. Thank you.
Juro nás bude vidieť. Organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Žarnovici, mesto Žarnovica, miestny odbor Matice Slovenskej, dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica a jednota dôchodcov Slovenska, základná organizácia, vás vítam na tomto podujatí. Čo sa týka programu, tak ako sme po obede na námestí končili hymnou, tak tú hymnou začneme podaním speváckej skupiny Prameň. Potom sa nám prihovorí podpredsednička základnej organizácii Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov inžinierka Mária Števková. Potom nám prameňačky ešte zaspievajú zo dve partizánske piesne. Potom bude spoločná fotografia a potom bude občerstvenie, guláš a ostatné veci. Vám prajem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili dnešného predvečera 73. výročia osláv Slovenského národného povstania. Vieme dobre, čo to pre Slovensko znamenalo. Boli sme rok pred tým v povstaní, ako skončila druhá svetová vojna pred 72. rokmi a vďaka týmto bojom, ktoré Slovensko už dopredu chcelo aktívne uskutočňovať, máme 72 rokov mieru. A toto výročie si pripomíname z toho dôvodu, že stálo životy mnohých ľudí, aj Žarnovičanov. Na námestí si môžete prečítať mená vojakov z Trnavskej posádky, ktorí boli zo Slovenského národného povstania v zajatí a zomreli tam hladom. Áno, Len jedna cestička môže do mojej vlasti dnes. Tá zem je najkrásnejšia, nedám ju za celý svet. Odpoďme z dôverne s námi, sa rád vraciam svet. Ja mi dobro. Ja mi dobro.
na trafu. Úsmej, prosím. Úsmej. A tu sa. Nie, hnev kútovaj pozor. Joj, no to je. Nehaj nám to svietiť, aby sme videli rád. Nakvapkajú, už to bude, keď tam nakvapkajú oného. Hej, už sa to rozhodlo. Nerovankoš. Počkaj, držkaj, držkaj, držkaj. Na to hníkom držkaj, musí aj odskrobiť to padne. Pekná vatra je. Cukríky jeme. Už nemajú kde mať. Čo? Lyžičky. Dobro ráno, dobrý deň ti vinšujem. Požičaj mi tvoje krásy na týždeň. Čo by ti ja moju krásu dávala, kde by ju ja na sobotu hľadala?